Takže vítam vás pri počúvaní ďalšieho podcastu. Zoznam sa, dnes prijalo pozvanie. Dieťa, Uh, Martin Durina, vítaj. Ďakujem pekne, ahojte všetci, ahoj. Ahoj. E, začneme úplne bulvárne. E, ja vždycky, keď ťa ja po nejakom čase vidím, tak vždycky žasnem. E, mohol by si nám starnúcim mužom e, povedať, aký je tvoj recept. Vraví sa, že e, recept na dlhoveko sú rock'n'roll a mladé baby. Tak čo si o to myslíš ty? E, je to úplná pravda, pretože mladú babu mám, mm -hmm. o 15 rokov mladšiu. To je ono. A aj v muzike, je to vlastne rock'n'roll, pretože ona je rockerka a my počúvame doma ten rock'n'roll a žijeme ním. Aj sklada pesničky, aj texty, takže s tou ženou tá dlhovekosť je tam, pretože mám mladú babu. Mm. Živote by si nepovedal, že moja žena je rockerka. Ona není ona typická, že by mala na mm. sebe nejaký vybijaný, proste koženú bundu a... A všetky tie prvky, ktoré majú rokerky. Mm -hmm. uh, nesmrdí z nej víno, cigarety a nechodí v triško <laughs> Iron <nie>. Maiden, hej? <laughs> nie, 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 nie nemá, nemá takéto prvky a skôr je to elegantná dáma, čo mu mm -hmm. sa teším. Ona je logopedička, psychologička všakže. Logopedička, psychologička, dokonca aj couch. Dokonca aj má couchovacú má školu uh, Americkú v Bratislave v River Parku, takže Mám, mám to tri, tri, možno štyri v jednom. Má... Aj muzikantku aj tieto tri odbory. Aký je život zo psychologičkou? Je to náročné alebo uh, dokážeš ju argumentovať? Ma... <laughs> Prekúknem a musím všetky nejaké výmysly a klamstva odsunúť, lebo mi mm -hmm. vidí rovno do hlavy. <laughs> <laughs> Takže ar ar argumentačne, argumentačne tieto boje uh, si konštruktívne zvládať a naozaj to nie je o nejakom egu a, a možno aj to je recept. Na... Ale, ale je to výhoda, keď je niekto psycholog, tak ona vie aj odhadnúť iných ľudí. Uh -huh. Častokrát odhadla aj nejakých ľudí, ktorí sa ku mne strašne hlásili, uh -huh. chceli byť, byť moji kamaráti a kamarátky, ale uh -huh. ona ich dokázala tak odhadnúť, že ten ťa podrazí. A vždy uh -huh. sa to tak stalo. Je pre teba... No? Prepač, je Môžeš? pre teba náročné, ako pre e, muzikanta svojho formátu, udržať si také nejaké normálne zdravé priateľstvo? Lebo však viem si predstaviť, že si asi obklopený často takými, že pritakávačmi, alebo ľuďmi, ktorí e, od teba niečo potrebujú silou mocov, že máš taký svoj zdravý okruh priateľov? Áno, Priateľ? taký, čo ma nev nevideli aj 15 rokov, ale keď sa blíži nejaký koncert v ich mie meste, mm -hmm. <laughs> tak už mi volajú, že by <laughs> prišli. Podružkom mm. toho, že dostanú samozrejme zadarmo mm. lístok, čo ja veľakrát aj spravím, mm. lebo nie všetci majú na ten lístok a teda tí, ktorí sa hlásia za mojich kamarátov a, a sú to zlatí ľudia, tak rád ich nejakým spôsobom prepašujem na tú blatanku. Mm. Dneska je všetko drahé, <laughs> teoreticky. Teoreticky však inflácia ide, uh, aj za súvisiacou asi situáciou na Ukrajine. Um. Momentálne, však v podstate asi aj o tom sa hlavne chceme baviť, e, ste na turné výročnom, ano. Zároveň, zároveň teda vydávate nový album po 13 rokoch, ak dobre počítam. No je to skoro 13 rokov, posledný uh -huh. album bol vydaný v roku 2010, uh -huh. to bol album Svet uh -huh. no a potom sa mi narodili deti, yes. musel som dať prednosť, lebo som chcel dať prednosť, aby deti mali šťastný vývoj, šťastné detstvo. Uh -huh. uh, uh, keď, vlastne, keď sme vydali ten album, tak moja dcera Barborka bola malička, mala dva roky, uh -huh. potom sa mi v roku 2012, o dva roky na to, po poslednom albume narodil syn Martin, uh -huh. čo som sa tešil jak šlak, že mám chlapca uh -huh. a to je tá najlepšia kombinácia, že mám aj dievčatko, aj chlapca uh -huh. a chcel som byť prítomný, keď deti proste sú maličké, aj kočíkuješ... Uh -huh. a, Staráš sa, pomáhaš. Ja osobne to neuznám, keď, keď sa všetko nehá na ženu. Lebo častokrát chlap sa vykašle na ženu a nehajú v tom samo. Uh -huh. a aby sa si žena poradila so všetkými materskými vecami a, a ten muž zrazu zduchne z domu a trávi večery a nosí niekde po krčmách. Uh -huh. Ja som... Alebo po <laughs> Ja som večery samozrejme trávil častokrát na koncertoch, ale uh -huh. chcel som so svojimi deťmi byť. No a samozrejme za to dlhé obdobie som mal aj určité problémy. Bol som dvakrát na operácii, No, niečo a, s hľadnými... Uh, našťastie na hlasovky držia poriadne. Uh -huh. Lebo ich máš z čoho? Z vymetelového kovu. <laughs> Bol som, mal som aj určité problémy s pliucami, uh -huh. takže určité obdobie som sa vlastne venoval už len koncertom, lebo však uh -huh. to je moje živobytie. Uh -huh. A tých vlastne tých 12 rokov preteklo strašne rýchlo. Keď sme sa chystali, že už konečne budeme natáčať dosku, tak pred tromi rokmi prišiel COVID. No. A vlastne v druhý deň nahrávania... Bolo zákaz zhromažďovania sa ľudí, tak uh -huh. sme museli opustiť štúdio Lavagans, lebo bol uh -huh. z, b, príkaz hygienika, aby sa ľudia nezgrupovali. Čo ty si celkom citlivo vnímal. Ja však... som to citlivo vnímal, lebo keďže mám s plusami problémy, uh -huh. Uh -huh. nepotrebujem skonč skončiť niekde na kramároch, na plusnom oddelení, ležať Jasne. na infúziách, aby mi tam niekto zachraňoval život. Uh -huh. Lebo, lebo covid je plusná choroba. Uh -huh. Proste ide to na plúca, je z toho ťažký kašel pretrvávajúci a v tom čase pred tromi rokmi nikto nevedel, čo vlastne ten covid je, čo to spôsobí. Tak mnoho ľudí Ty. aj zomrelo, aj takých, čo poznám, mnoho ľudí starých. Ja mám kamarátku v Ružinove, bol som za ňou tam ju navštíviť ako kamarátku a viem, že tam na nejakom tretom, štvrtom poschodí bolo veľmi veľa ľudí, prevažne samozrejme trošku už vo veku a tých starších, mm -hmm. čo denne tam zomierali, čo mi bolo hrozne ľúto, Takže COVID aj zabíja. Ty si dokonca edukoval v médiách, si pamätám nejak v, v, počas tej prvej, druhej vlny si vlastne učil... Áno, Vysvetlal si ľuďom, že prečo je dôležité, aby a ako? Áno, lebo však niečo o tom zdraví viem ako farmaceut a doktor farmácie. Mhm viem, ako fungujú chrípky a viem, čo to môže spôsobiť mm. s ľuďmi a preto bola napríklad s televízie, mi volali ráno, mm -hmm. že či nosiť alebo nenosiť rúška, radšej nosiť rúška. Toto sa ešte, no to bolo v úvode, keď sa museli pýtať ešte. Pokiaľ, pokiaľ uh, by som vlastne svojím príspevkom v televízii zachránil aspoň jeden ľudský život, mm -hmm. tak ma to poteší. To isté aj s, očkami, s očkovaním. Ja nie som antivaxer, mm -hmm. Samozrejme, va vakcíny úplne, nejako, úplne overené neboli. Tomu uh -huh. chápem, že uh -huh. času bolo málo, ale pokiaľ vakcíny zachránili viac životov, jak tých, ktorí bez vakcinácie zomreli, tak je to stále ešte dobré. Uh -huh. za, tých, za tých 13 rokov, teda ako si vravil, že že vlastne vyrástla ti dcera, teraz má 15 rokov, ak sa nemýlim. Áno, Cera Barborka má teraz 15 rokov, dovršila v januári mm -hmm. a to je veru už nebezpečný vek. No to sa sa spýta, <laughs> že či už akože po zabúčky chodí aj fajči a nosí tričko Iron Maiden a už no. rebeluje, alebo že aké to máš teraz doma s ste nefajči, my sme nefajčiarská rodina a je tak vychovaná. Mm -hmm. A tak snažili sa aj pri <laughs> slušnosti a ku všetkej počasnosti a k pracovitosti a, mm -hmm. a tak, aby sa aj vlastne ona uh, učila, aby išla na, ďalej na školy. Ja to hrozne nemám rád, keď dievča dovrší v dnešných časoch akože moderných, dovrší mm -hmm. 15 rokov, pozrie sa do, do, do zrkadla a povie si Ježiš, ja som pekná. A tam sa môže odohrať jeden taký vážny proces, že stačí mi som to. pekná, tak budem štetka na prachy mm -hmm. a budem, pôjdem takou cestou, že radšej sa Vydám za bohatého, uh -huh. aj keď je hlúpy, nesympatický, ale bohatý. Uh -huh. Alebo ešte nebude aj horšou cestou, že sa bude predávať. Takže uh -huh. je to nebezpečné v tých 15 rokoch, keď sa dievča pozrie do zrkadla a povie si... Ježiš, aká som pekná, aby sa jej náhodou nepre, nepretočili tie kolečka a nešla tou nesprávnou cestou. Na toto má asi najväčší vplyv tá prítomnosť otca doma, takže o to, o to lepšie, <laughs> že, si, že si teda takto vzácne ako muž zostal a, a pomáhal. Uh, Vrávi sa, že z absencie otca pri výchove sa odiek žíva ale preto Boh je otec a nie matka. <laughs> <laughs> uh, ale naozaj, že v dnešnej dobe vidíš čoraz viac a viac mužov kočíkovať a viac sa zapája do výchovy, čo, čo je výborné. Takže, to uh... sa so žen, ženou bavíme, že dnešní otcovia sú lepší, ako boli otcovia v minulosti, uh -huh. lebo všetko sa nehávalo na ženu. Uh -huh. Žena, postaraj sa na var, na per, postaraj sa o, o dieťa, Poupratuj, uh, muž keď príde opitý domov s krčmi, vyzuj ho, <sík> a, uh, <Odlož> postele. <sík> postli mu postel, ústli ho, ešte ho poláskaj uh -huh. pred spánkom a ešte sa od ňa proste postaraj po všetkých stránkach. Uh -huh. A to bolo podľa mňa trošku nefér. To bola diskriminácia ženy. Poviem to natvrdo. Maťo, tak aký si teda otec? Čo sa snažíš deťom vštepiť? No, <laughs> podľa mojej manželky by sa mohol byť ďaleko lepší. Mm -hmm. Snažím sa byť ale dobrý. Mm -hmm. Dobrý na trojku? Ø, trošku ešte jeden stupeň uberiem. Hey. <laughs> Nebudem sa hrať na nejakého úplne super oca, ale, ale deti sú zapísané hlboko v mojom srdci. Nedám mm -hmm. na nich proste dopustiť a chcem, aby išli v slušných, pracovitých šlapajách, aby sa z nich stali slušní, pracovití ľudia a čestní. Uh -huh. Pretože dneska čestnosť neletí. Uh -huh. Dneska sú klamstvá všade v okolí nás takou pracovnou metodou aj v politike a už dlhodobo, uh -huh. Uh -huh. Čo ma hrozne mrzí, že uh -huh. že čítaš hoaxy, križom krážom ľudia klamú. Dá sa tomu nejakým spôsobom bojovať? sa na Facebook a vymýšľajú si klamu, zavádzajú. Ja hovorím, že to, ľudia, ľudia, pod 110 IQ by ani nemali chodiť na Facebook, <laughs> lebo môžu šíriť hlúposti. Tak ja to hovorím tak obrazne. Môžu, ale často aj inteligentní často ľudia to aj A práve možno spolo nejaké manipulácie, alebo sa práve... Alebo každý, kdo, každý kdo, chce... Kdo, do širí? som. Aj inteligentní ľudia sa chytajú na no, hlúposti. tým pádom to nesvedčí o svojich inteligencií. No, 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 ale že, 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 keby sme to teda merali, alebo pozerali sa na to iba cez IQ, tak aj sa nesúvisí úplne s IQ, ako možno s výchovou, že... Svoj taký, to je pravda. Že, že, že či tí ľudia chcú mať pravdu, vedieť niečo, čo ostatní na ešte, že ja tu na, v, v krčme prídem s chlapmi na niečo čo, v čom Najložšia, sa milia. V krčme to je, to je <laughs> nákazlivé. <laughs> to je to nákazlivé. Tam, tam sú proste také názory, že mm, keby som bol v tej krčme, tak sa stále asi len hádam. A chodívaš do krčmy? Ale na toto jasné, čas? chodím ja vám úplne všade a samozrejme so všetkými e, ľuďmi bez ohľadu na vek mm -hmm. e, rasu, sexuálnu orientáciu, s každým sa proste bavím a rád. Mm -hmm. A, a nikdy živote som nestratil hlavu, že som nejaký líder nejaké kapely a že by som mal mať nejaký odstup alebo že by som na niekoho pozeral z vrchu proste nikdy a ono je to, myslím si, že to je najlepšie, jak si sa bavilo, že častokrát aj inteligentní ľudia šíria hlúposti. Dôležité je, aby aj inteligentní ľudia s vysokým IQ mali aj EQ vysoké, to znamená emočný kosient, aby bol vysoký. Keď uh -huh. toto nie je vyrovnané, uh -huh. tak aj s vysokým ekve dokážu klamať, zavádzať cieľa vedome, uh -huh. Uh -huh. ale keď ma niekto k tomu vysokému IQ aj EQ vysoké, tak ho to proste nepustí, aby, aby klamal ostatných ľudí a dostával ich do problémov tým pádom. Um. Lebo nepravda a klamstva zava idú do problémov. Uh -huh. To je proste tak. Uh -huh. Maťo, vy vlastne z Cubla Tanko ste sa teraz zastavovali v rámci turné a ste našťovali svoj fanklub, klub, fan -klub ktorý teda, e, s ktorými sa aktívne stretávate. Čo znamená, že naozaj tí ľudia, ktorí vás intenzívne počúvajú roky, e, sa, sa, s vami osobne môžu rozprávať, si s vami môžu vypiť, sa s vami môžu zabávať. Videl som video, kde teda všetci spievate skladbu Dobrý priatelia, ktorú si teraz akurát pustíme. som sa na... ťa spýtať, je, je, je pre teba, vravel si, že na nikoho sa nepozerá, že z vrchu a nič, aj to ego, že si strážiš v rozumnej miere. Ale napriek tomu musí byť náročné sa akože vlastne vnoriť medzi 50 ľudí a teraz každý si z teba chce otrhnúť taký nejaký kúsok. Ah. Na reči, povedať si svoj príbeh, ako vás počúvali na svadbe, na pohrebe, pri pôrode a tak ďalej. Je to pre teba náročné sa venovať za jeden večer toľkým ľuďom? Tak samozrejme, náročné to je. Uh -huh. My sme vlastne pri príležitosti 40. výročia Tublatanky spravili stretnutie fánošikov Tublatanky. A určili sme si taký bod, aby to bolo v strede a to na Morave. Pretože uh -huh. fanošikovia prišli z celej Českej republiky, z Moravy uh -huh. a tiež zo Slovenska, z východného Slovenska, z Oravy, z južného Slovenska, zo stredného. Uh -huh. Prišlo tam vyše 250 ľudí, fanošikov, uh -huh. s ktorými sme robili stretnutie a rôzne programy. Roz... Sme sa s nimi proste rozprávali, fotili. Uh -huh. uh, Fanošikom sme venovali napríklad uh, skoro 5 hodín. Bola Taká podpisovka, že sme im podpisovali, čo mali, zobrali zo sebou staré LPčka, CDčka, podpis karty, fotografie a s, s každým jedným sme sa. Odfotili trvalo mm -hmm. to 5 hodín, bolo to mm -hmm. náročné no, a každý ešte má samozrejme nejaké otázky, ale každému jednému sme vlastne vyhovorili a s radosťou som sa s, s nimi bavil, lebo chcem poznať aj názory mm -hmm. fanúšikov, mm -hmm. aj dobré, aj kritické, aj, aj otázky proste, aké majú na srdci, mm -hmm. tak im rád zodpoviem. A bolo to veľmi príjemné, pretože aj tí fanúšikovia boli uh, uh, veľmi pestrí, aj s tým skáďal došli, aj vekovo. Mm -hmm. Boli tam aj mladší, aj strední, aj starší, ktorí mm -hmm. boli už skoro tak starí, ako ja, ja už som dostarý. A ľudia mali veľa, otázo veľa otázok. Mm -hmm. A bolo, bolo, to, bolo to príjemné. Zobrali so zo sebou aj rôzne staré fotografie, tie sme im podpísali. S každým jedným sme sa odfotili, celá kapela, aj Duro aj Peťo Šloser. A na záver celého tohto stretnutia sme si zaspievali novú pesničku Dobrý priatelia. Bolo to celkom milé, keď sme vlastne odovzdali hotelové izby, 250 ľudí proste odozdalo kľúče od izieb a v nedelu poludnia, keď sme odkazali, tak sme sa stretli na, na tom nádvory uh -huh. a tam sme si zaspievali pesničku Dobrý priatelia, o ktorej si myslím, že by mohla spojovať ľudí. Uh -huh v dnešnej rozdelenej spoločnosti, uh -huh. či už v Čechách, lebo ja pozerám aj české správy a uh -huh. vidím, čo sa deje v Čechách. Je to veľmi podobné, ako na Slovensku, spoločnosť je rozdelená aj po politickej stránke, po názorovej stránke, aj po stránke názoru na vojnu na Ukrajine a tak ďalej. Názorovo sú rozdelení, jedni sú za Európsku úniu, druhý proti Európskej únii, jedni sú proti NATO, druhý sú za NATO. Uh -huh. Tie názory sú dneska naozaj rôzne a myslím si, že tá, akurát táto pesnička by mohla svojim textom tak spájať ľudí, uh -huh. pretože keď sa dobrí priatelia stretnú, tak o čom sa rozprávajú? Vspomínajú rozprávajú si staré príbehy, čo všetko spolu zažili, uh -huh. spomínajú na lásky, ktoré prežili, preberajú jednotlivé baby, či už spolužiačky alebo kamarátky, <laughs> ktoré mali v partiach alebo na dvoroch, uh -huh. bavia sa o nich. A, a pesnička je, myslím, že spevná, melodická, môžu si ju aj zaspievať. Je taká, je taká príjemná, taký, taký, v strednom tempe ide tá pesnička, je od prvej, od prvej slohy až po posledný, až, po záver je proste spevná. Tak sme si ju aj zaspievali. Je to presne taká tá skladba, z ktorou sa aj s tou čašou vína dá Áno, hovorí o tom, že dobrí priatelia, čím sa dostávam? Spolu kráčajú. <laughs> áno, dobrí priatelia spolu, kr spolu kráčajú časok dobrých, ale aj zlých. Dneska máme naozaj ťažké časy. Ano. A pohár dvíhajme za všetkých, za všetkých nás, za všetkých, čo sme kamaráti, priatelia. Preto Baťa. som doniesol aj uh, vlastne víno, ktoré sme si tam priamo uh -huh. na Morave nehali vyrobiť. Tam je výrobňa vína preto sa volá vynášství u kapličky, uh -huh. tak si tu pripíme, ja viem, že ty si uh, fantastický muzikant, však oh, oh, fantasticky, pretože ja teba som... Seba to poteší. Vaše CD, ktoré bolo nahraté, viem, že nie... to prvé CD, ktoré uh -huh. bolo ako skôr také demo, uh -huh. kapela Christ, Maske sa mi dostala do rúk, tak som bol nadšený. Všetky uh -huh. pesničky dobre, bolo ich tam koľko, 8-9? 8-9 no. ale všetky boli dobré. Uh -huh. Ja, on, ono, Ale aby to nebolo o mne, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ale ja Boli si... dobré, akože. Ja si... Dobrá produkcia. Držím palce. <laughs> Christmas. Ďakujem veľmi Pracujte, pekne. Pracujete chlapci. Nakoniec na to vlastne, nakoniec zatiaľ ja môžem len aj krstňať, lebo nakoniec sme sa k tomu dostali, takže si nám to aj krstil, takže... Uh... No, no, vidím, že máš na sebe lajblík. Áno. Lajblík, v takom lajblíku som aj ja hrával. Chcel, chcel som sa ťa 10 rokov som v takomto istom lajblíku vystupoval. Čo keď si ho... Čo keď ho budem potrebovať znova? Požičiaš mi ho? Ja ja čo, tie, čo keď ja, nastúpime ja, tam pár rokov v krojoch? Prídem no, za tebou, ty máš ten istý. Veľmi rád si ho požičiam. Ja som si, ja som si ho vlastne úmyselne zobral, hlavne kvôli tomu, že som uh, sa ťa spýtať, že ako ty vnímaš, že uh, keď si mladý umelci sa tebo teda inšpirujú a uh, preberajú či už nejaké tvoje uh, nápevky, nápady alebo čiže, lebo však všetci sa inšpirujeme, vlastne od Beatles sme toho nikto až tak moc nevymysleli. <laughs> Takže aký máš... Že... Takže Beatles ja som základ. zobral tento live leak ťa že... Dneska. že... Ideme ho pokrť. Tak Lebo ho Ja pokrstiť. som 10 rokov v, tom, v takom lebliku vystupoval, celá kapela Tublatanka sme vystupovali v krojoch, daj si ho dole, vyzleč si ho. Lebo si to vlastne aj chcel, že prídeš v ňom a či ti ho môžem pokrstiť a odovzdať tú tradíciu vystupovania v slovenských krojoch ako roková kapela. Martin, Takže požehnanie od teba. Požehnám ti ho, ale samozrejme, aby som ti ho neznehodnotil. Môžeš, môžeš aj trošku znehodnotiť. Počkaj, vyberiem také najcitlivejšie miesto. <laughs> ja si zatiaľ A to. to a tom, počkaj, či? Aha, pokrstím ho aha. vínom, ktoré bolo teda vyrobené k 40. rokom tublatanky. Takže na tom najcitlivejšom mieste, a to je tam, kde ti bije srdce, mm -hmm. tak tam ti to pokrstím, ale nechcem ti to znehodnotiť. Takže dám ti tu len pečať yes. tublatanky. Z yes. 40 rokov tu blatanky a pokračujeme ďalej aj, aj cez mladých interpretov. Neprať. <laughs> Neprať, vysúšiť, vypiť, ovoniavať. Ja sa, mám aj doma červené víno, ale preto som zobral vlastne toto rúžové. Je to vlastne ako Červené degustácii. by spravilo stopy, vieš. Je to ako pri degustácii, vlastne si mi teraz ten vrchnák podal, ja voniam a poviem, že môže byť a nalejme. A teraz to, to budeš musieť degustovať, lebo si pripijeme na rokovú hudbu. Jak ja hovorím na koncertoch, rok je veľký. Čím ste krstili nový album, povedz? Ešte sme ho nekrstili. A čím budete krstiť? A, budeme ho krstiť pravdepodobne vínom, čo nám spravili, uh -huh. špeciálne, špeciálne pre nás. Pre nás asi ho pokrstíme tentokrát vínom, lebo dobré, staré víno sa cení. Nehovorím, že toto je staré, ale, ale stará je kapela. Hmm. <laughs> 40-ročná naša kapela. tublatanka bola čo zažila za tie roky. Čo sa, čo sa zmenilo, čo sa týka nejaké tvojej motivácie, však začínal si preto, pre niečo si začínal, pre niečo pokračuješ, tak mi povedz, že... Na zdravie. Čo je teraz, na zdravie, na vaše? Na rokovú hudbu. ani Na to, aby si bol zdravý. Aj ty. Aby ti to moderovanie išlo dobre, vidím, že ide. A tebe tie plúca, spevnech, nech to drží, nech žiletka tam plúca, stále. Plúca začali drža držať. Po niekoľkých infúziách, ktoré trvali skoro dva roky, mm. sú OK. Mňam. No. Dobre? Výborné, výborné. Chutí mi. Nie za to, že, že je naše, ale za to, že trošku cítim takú miernu sladkosť. Ja to mám uh -huh, rád uh -huh. pri rúžových vínach. Uh -huh, uh -huh. Pri červených samozrejme nie. Ale túto cítim trošku takú, takú, aj že to víno je také ľahké. Ešte, že nie som autom. Maťo, povedz mi, ty si za tie do 40 rokov bol obklopený teda mnohými muzikantami a uh, viem, že si mal aj taký vnútorný boj s tým, keď nejakí spoluhráči sa holdovali moc, povedzme, nejakým, nejakým návykovým látkam. Uh, ale ty si do toho nikdy nespadol, tak čo teba ochránilo ale predtým? Nie, si... nie, nie, nie. Tak, uh, <laughs> tak samozrejme, že pil som, Vypil som si aj, aj meké, aj tvrdé, aj pivo, aj, uh -huh. aj s chalaňmi, ktorí pili ďaleko viacej. Či už to bola moja partia, s ktorou som sa každý večer niekedy v mladosti stretával a prešli sme všetky bratislavské krčmy od vinárni uh -huh. a končilo to becherovkami a vodkami. Všetko som absolvoval, ale, ale nie až tak vo veľkej miere. Nestihlo, to, by, to dole to by... vrčím drogám alebo uh, niečomu. Uh, uh -huh. Neholdujem. Drogám neholdujem. Uh -huh. A ako si vnímal, keď povedzme fakt nejaký tí, m, možno členovia týmu, gitaroví technici alebo čokoľvek do tohto spadali, však zažil si 90. roky, prežil si ich Um, tak aké to bolo, keď si na to tak sa že možno tie mnoho... V 90 rokoch po revolúcii trošku to bola taká móda a póza, uh -huh. že prišli drogy a každý chcel akože vyskúšať a chcel byť zaujímavý. Uh -huh. Dokonca v Čechách to trvalo ešte pred piatimi rokmi bol, bola taká vlna od 90 rokov, že je to proste hrozná frajerina drogovať, uh -huh. tam išiel strašne, že pernik, pervitín. Uh -huh. Mnoho ľudí proste na to doplatilo. České vymetalové kapely Zni na tomto išli. Zničili nie? si zdravie tí chlapci, je ich, je ich obrovská škoda. Mm. A, a drogy absolútne neodporúčam. Mm. A, a keď aj niekto, som videl, že, že droguje, tak som sa, si... ho skôr, skôr som sa ho skôr snažil odradiť. Nelámal mm -hmm. si palicu nad ním, hej, alebo? Nebudem nikoho proste byť k nemu zlý, ale, ale, ale čo sa týka slovne tak som povedal aj Durovi ďurovi Černému, ktorý žiaľ zobral do ruky drogu. Keď začal hrávať v Slobodnej Európe, tak oni polimizovali veľmi mm. s drogami a, a raz som prišiel po koncerte tú blatanky na Durovú izbu a vyzeralo to tam veľmi smutné. Inekčné striekačky po izbe a Duro sa cítil veľmi zle. Uh -huh. Nechcem už na to ani spomínať, ani to nejako uh -huh. hovoriť teraz v tomto rozhovore, ale drogy naozaj nikomu neodporúčam. Uh -huh. Iná vec je, že trávička. Ja nie som ani trávičkar, ale tá trávička v malej miere je proste... Podľa mňa to je ne, dosť neškodné. Uh -huh. Ja sa čudujem, že aké vysoké tresty sú za trávičku. Že, uh -huh. že človek častokrát za prechovávanie trávičky sedí viacej ako vrah. Uh -huh. Vrah je prepustený za 3 roky a niektorí uh, trávičkári, ktorí to majú len v, pre o, osobnú potrebu a ešte má nejakú menšiu dávku odloženú, tak sedí ďaleko viacej ako vrah. Mm -hmm. Takže Myslíš, toto by... je, podľa mňa, by to trebalo riešiť. A riešil by ste normálne dekriminalizáciou? Uh, Čiastočne áno. Mm -hmm. Samozrejme, dílery, dílery by mali spadať pod nejaké presalené nejaké tvrdšie sadzby, Mm -hmm. ale nejaké, nejaké osobné používanie v malej miere trávičky, ne, nehovorím, že som toho zástanca, ale nemali by to byť také tvrdé sazby mm -hmm. na niekoľko rokov do väzenia. Vybavené. Ako, ako, a, ako v českej komedii Samocáři bolo povedané, kdyby ľudia více hulili, neli by sa více rádi. <laughs> ja som rád, že už na Slovensku ani v Čechách, že už není tá móda hmm. a frajerina, akože drogovať, lebo hmm. Fakt, ako mnoho ľudí kvôli z, tým drogám. Z hip kultúry by som povedal, že stále to tam je, ale už to, no tam, už to, áno, už to áno. není frajerina, už je to skôr že bežné, by som tak nepovedal. Áno, bežné, no ale potom ich to obere o peniaze, mm. keď si dávajú kokajnik, mm. to je drahé. Mm. Potom ich to, im to zobere nosnú prepašku po dlhom čase. <laughs> <laughs> Zuby trpia. <laughs> <laughs> potom majú hrabličky v ústach a cintorín. Ja neviem, že či to je prospešné. Mozok odchádza. Ne? <laughs> Neodporúčam. Nie, texty si potom nepamätajú. A... Nič. Ty máš čítačky na pódiu? Nie, nie. je, že toto ja si... Ja všetko si Všetko idem, celý program spameť, teraz wow. hráme... Vyše... Aj nové skladby, všetko si pamätáš? Áno, áno, aj nové skladby, wow. teda nové skladby, hm? všetko, všetko idem proste z pamäti. 24 skladeb, ktoré hráme, tak hm. idem z pamäti a nemám žiadne čítačky. Hm. Pri novej skladbe by sa to trošku zišlo, pretože no. ešte to nemáš, ten mozog, Nemáš to proste tak zažité v sebe, tie uh -huh. nové texty. Uh -huh. Keď hráme teraz na koncertoch dve nové pesničky, uh -huh. to je práve tá Dobrý priatelia a na životoch všetkých záleží. Môžeme si pustiť. Na tak som si pre istotu dal dole papiere, že keby mi vypadol text, aby som sa pozrel dole. Uh -huh. A hrali mi. sme, na životoch všetky záleží sme hrali, uh -huh. aj ja som sa pozrel do ležepci. <laughs> <laughs> Jak Povez ide tá druhá slova? <laughs> povedz mi, aké to je, že, že teraz, keď máte vlastne novú tvorbu a teraz to idete testovať na tých prvých koncertoch, tak uh, viem si prestať ten, uh, určite tam je nejaký rozdiel, he? že keď prídeš a zanešte hrať, povedzme, že pravda výťazí, dáš prvý tón, ľudia vedia, jasanie a, ty už, a svalová pamäť, všetko ide automaticky. Ale keď ideš s novou skladbou teraz ako keby pred ľudí, Aké to je, že máš taký ten hamblivý, neistý pocit mladého mm. muzikanta, že ako sa to, Veru, aké hey. to je? Hey? Veru hej, lebo zrazu zistíš, že tú skladbu fakt nemáš zažitú, že, že, mm. že ten text ti nejde úplne prirodzene, mm -hmm. nemáš to ešte položené, tú výslovnosť v ústach, lebo ty si tu, ten text náspieval v štúdiu a mal si pred sebou text krásne mm -hmm. na papieri, ktorého si naspievoval pesničku, uh -huh. ale zrazu vidíš pred sebou len ľudí, uh -huh. ktorí sledujú, že ako tú novú pesničku proste odprezentuješ a, a tam sa veľmi ľahko stane, že ti vypadne text uh -huh. alebo niečo pokazíš uh -huh. aj gitarové solo. Ja, ja tam hrám veľmi jednoduché gitarové solo uh -huh. v Dobrých priatelia, také úplne Melodické, jednoduché, ktoré dokonca chcem, aby nemalo ani vibráto, aby to mm -hmm. boli také rovné tóny. Okay. Ale hral som toto jednoduché solo s tou najväčšou zodpovednosťou, akú v sebe mám. A som sa sústredil, normálne som pozeral na gitaru, jak nejaký začiatočník, aby som ho krásne vyhral. Mm -hmm. uh, nové, nové pesničky, je, je, to, je, to, je to problém, na, na prvých dvoch, troch koncertoch Teraz som sa už uklidnil, Odohrali sme dva koncerty z túrne, mm -hmm. a teraz som už klurný, viem, že tie dve nové pesničky už pôjdu, ale prvé, Ktor prvé dva koncerty, ej, som mal nervy. <laughs> Ktorá bola druhá? Druhú ste hrali, treťú z albumu? Uh, druhú, akože hrali sme Na životok všetkých záleží a Dobrý priatelia. Tieto a dve hrávame. Uprostred u, u, u sú ste nezaradili? Uh, nehráme ho, lebo sa nezmestí. Veľmi veľa Aha. vlastne pesničiek, ktoré by fanošikovia chceli počuť, sa nezmestia. Mm -hmm. uh, pretože by sme hrali 3 hodiny. Nerobíva, to to, nerobíva sa to tak, že práve na tých takých poalbumových turné sa zahrajú tie nové veci, vyskúšate a potom na letných festivaloch už robíte taký ten, že hitový program? Uh, ono, hráme výročné koncerty k 40. rokom, tu blatanky a okay, ľudia chcú to... počuť naozaj priere z toho, uh -huh. čo aj poznajú a to, čo reprezentuje dané obdobia, prvú, platnú, druhú, tretiu, mm. štvrtú, až po súčasnú. No, Takže máte problém vybrať vlastne playlist, aby bolo... Takže ten playlist musím vyberať so, s zodpovednosťou, aby som vlastne uspokojil všetkých mm -hmm. a nemôžu tam schýbať pilotné skladby. Jak si podľa Pravda, Výťazí, Láska, drží ma nadladinou, Skúsime to, cez Vesmír, Vo veľkej škole dní, Matka, Šlabikár, no a mnohé ďalšie. Mm -hmm. Ja už vidím, že keď hráme... Už keď sa blíža dve hodiny, mm -hmm. že Duro že, že Topor, basový gitarista, už viem, že ma v šatni zdrbe, lebo hra, minule sme hrali dve hodiny, 25 minút a dohoda medzi nami bola, aj, aj sme to tak promovali, tieto koncerty, že budeme hrať dve hodiny. Ale mm -hmm. a každý jeden koncert sme porušili, hrali sme dve hodiny, 20 minút. A, S tým a tým sa v šatni tým... hovorí, ale, ale Maťko, preboha, <laughs> však sa neznič. Však sa zničíš. Prídeš o hlasivky. Dve hodiny, 25 minút sme hrali. A to bolo naposledy Banskej Bystrici, v tvojom meste. Ale tých 20 minút extra, to je to, čo je, to je to, čo vlastne nemusí byť, ale to je to, čo práve všetci ocenia najviac, lebo to je to, čo robíš už ako keby, že nadsluhuješ. <laughs> <laughs> to, to je tá pekná vec na tom. Tak mne to nedá, aby som proste každý jeden koncert hral, tak aby som proste dal zo seba všetko. Ja, ja to mám aj. nejako v krvi aj... aj nejakú úctu k fanušikom. Uh -huh. Fanušikovia prídu, cestujú z mnohých končín Slovenska, zaplatia si 29-eurový lístok a chcú vidieť poctivý koncert. Ja to uh -huh. poznám na sebe. Ja som veľakrát išiel na nejakú prvoligovú kapelu, uh -huh. či už to bol Ozzy Osborne, ale zrazu hral 45 minút. Uh -huh. Hovorím si pre Boha, toto som ja išiel do Prahy na 45 minút Ozzyho Osborna, ktorý sa šmikol na vode, ktorú si tam sám rozlial. <laughs> A po 45 minútach bol koniec koncertu, akože mám rád tvorbu Ozzyho, mm -hmm. ale tie koncerty niektoré boli odflaknuté. Mm -hmm. Pán Ozi je naozaj jeden veľký pán, čo sa týka repertoáru a hlavne Black Sabbathu. Mm -hmm. Ja som ešte väčší fanúšik Black Sabbathu, mm -hmm. jak Ozzyho, mm -hmm. solového. A, a to som bol pri mnohých proste kapelách sklamaný, že prišli a hrali hodinu 10. Mm -hmm. A ľudia, ľudia sa cestujú z Polska, z Nemecka, krížom, kražom, hodina 10 a, a zrazu to je koniec. Tento pocit som mal ja v Bratislave na Korne napríklad, no presne som mal Ideš? túto výčitku, takže trafil si sa. Ale napriek tomu sa chcem spýtať, ako taký druhý single z toho nového albumu ste dávali von skladbu Uprostred chaosu, a vravíš, že ju nehrávate, tak teraz budem hniť do pich. Nie je to náhodou tak trošku tým, že ten gitarový part, čo máš pod tým spevom, sa fakt podľa mňa nedá zaspievať a zahrať naraz? Áno, to na, problem, na ten gitarový part som, som, som akože hrdý, lebo ten riff sa podľa mňa vydaril, že je Rýba pekný, a technicky náročný. Ja som mal s tým aj v štúdiu určité problémy, ne? musel som to x-krát opakovať, aby som to zahral proste čisto, to je rift. Tamam. <fourteen magazations> je proste ten riff ťažký. A k tomu, keď mám na koncerte spievať, hej, mm. budem to musieť poriadne cvičiť, aby no. <laughs> som to zvládol. A, a skl skladba uprostred chaosu, uh, tak sme aj nazvali album, pretože dneska sme vydali album uprostred chaosu. Nech ste, môžem trošku Dneska je proste pokytať. chaos všade. Chaos je u nás na Slovensku, na politickej scéne domácej, ale aj na politických scénach v Európe, v Amerike. Padajú vlády v Európe. Na Slovensku ani nehovorím, ak padajú vlády. <rý> <rý> A vy ste začal... proste je to chaos vo, vo všetkom. Vo všetkých, proste, kamkoľvek sa pohneš, zemetrasenia vo svete, demonstrácie. Vidím, ako demonstrujú ľudia v Latinskej Amerike, v Európe, vo Francúzsku. A ktoré, prevrácajú auta, a ktoré horia a auta, Aj. hrozné proste, mhm. akože chápem Francúzov, že keď chcú mať o 4 roky posunuté, mhm. posunuté odchod do dôchodku, chápem ich, ale nemuseli by si ničiť tie pekné francúzske, parížske a marsejské ulice mhm. a podpalovať tam auto, lebo čo keď tam mhm. zaparkuješ napríklad a, a nejaký demonstrant ti podpali auto. Mhm. Alebo všetky, ja tam vidím ohorené stromy v Paríži. Preboha, však tie stromy si to nezaslúžia, aby boli ohorené. Rozbijajú výklady. Nejaký podnikateľ si spravil pekné, pekný výklad, pekný obchod. Možno, že za to dal posledné peniaze a zrazu mu ho demonstranti rozbijú. To mi je tak ľúto. Motorky pohodené, rozbité na ulici v Paríži. Si myslím si, že, že to je proste moc. Vidím ľudia napríklad, ak v Izraeli demonstrujú, mm -hmm. A v Izraeli nevidím, že by niečo ľudia demolovali, podpalovali a tak ďalej. Videl som v Izraeli, že robili v Tel Avive nejaký oheň a predtým mávali s vlajkami a, a mali tam proste demonstračný míting, ale že by v tých uliciach ničili všetko, čo im príde do cesty, tak to nie. To sa mi zdá normálnejšie. Normál, normálnejšia demonstrácia. Nechcel by som, aby toto niekedy prešlo na Slovensko. Takéto demonstrácie, ktoré všetko ničia. Uh, strávil som mesiac v Španielsku a tam napríklad boli demonstrácie takého rázu, že uh, upchali hlavné, uh, hlavné cesty v Barcelone rozložili si lehatka, a grilovali kravičky, papali, popíjali víno, si vrajne, že takto sa, tak sa, sa demonstruje. Tak to, sa to je iná pohoda pri demonstrovaní. Toto môže prísť hey. aj na Slovensko. To by prišli aj ľudia na tie demonstrácie, lebo no. sú, je veľa demonstrácií, na, ktorých, na ktoré sa Slováci úplne nepúšťajú. A potom je veľa takých tých zbytočných, na ktoré chodí až, až, až škodlivo veľa ľudí. Uh -huh. Ja sa ťa chcem spýtať, že vlastne vy ste uh, začali nahrávať uh, na zdravie. Vy ste začali nahrávať počas, uh, počas s <laughs> vlastne v úvode covidu a potom ste to tak nejak museli odložiť ako keby o dva roky a v zápätí teda tu prebehla celá tá šialenosť okolo tej pandémie a zároveň začala vojna na Ukrajine. E, ovplyvnilo, predpokladám, tieto udalosti predpokladám, že ovplyvnili aj e, témy na albume a e, tak si chcem spýtať, že aký je na toto tvoj názor? Vravíš, že žiješ uprostred chaosu, tak e, je toto ten chaos, ktorý teda spomínaš? Že... Aj, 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 aj vojna na Ukrajine. Mm -hmm. prispela k obrovskému chaosu. Či už v Európe, ale v podstate aj na svete. Mm -hmm. Pre mňa to bol obrovský šok. Aj keď sme so ženou tú vojnu čakali, však sme videli, jak tam svičia mm -hmm. ruské vojska, tak sme vedeli, že príde niečo zlé. Mm -hmm. A to veľa ľudí odhadovalo, že, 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 to, že to nebude. Že to nebude. Dokonca áno, trhy. Že Rusko, Rusko nikdy nezautočí na, na Ukrajinu. Mm -hmm. Tieto slova som tu počul aj na rôznych demonstráciách v Bratislave, uh -huh. ktoré som si pozrel v televízii. Uh -huh. No žiaľ, sa to stalo a ja som dostal veľký šok, keď ma ráno žena o 6 budila, aby som proste deti zaviezol do školy a ako prvé mi povedalo, prišlo to. Vojna na Ukrajine. Som dostal šok. Napriek tomu, že som to čakal, tak mi prišlo hrozne smutno na duši, uh -huh. že ďalšia vojna. Ja som ten, ktorý od malička... Ja som dieťa 60. rokov, v 61. roku narodený a vojny vlastne pozorujem od malička. Videl som koncom 60. rokov, ako Američania bombardovali Vietnam kobersovými náletmi. A bolo to niečo hrozné. Už vtedy sme sa s otcom a s mamou bavili, že to je niečo hrozné, jak tie mes mesta, lietadla kobercovo bombardovali. Pa padajú bomby a, a ľudia zomerajú. Mm -hmm. Zomerajú vo svojich domčekoch, ktoré si vlastnými rukami e, obyčajní ľudia, sedliaci, proste si postavili domčeky a to sa im bombarduje. A to sa deje presne teraz aj na Ukrajine. Potom som pozoroval ďalšie vojny. Potom zase Rusi v Afganistane, teda v Sovieti, v sovietské vojska v Afganistane. No a potom ďalšie vojny, ktoré prišli, vždy som o nich čítal, keď už som bol dospelejší, potom som o týchto vojnách čítal. Hnevali ma všetky. Aj vojna v Iraku, ktorá bola trošku unáhlená, Američania proste napadli Irak. Saddam Hussein im nechcel do, dovoliť vstúpiť do Iraku a skontrolovať, že či majú jadrový arzenál alebo nie. Dlho sa to naťahovalo, až ich Američania proste napadli. Prečasne, bolo mi to smutno, hm. na, duši, na duši, keď som videl, že tam zomierajú irackí, aj americkí vojaci. Na, na životoch každého človeka proste záleží. Život, život človeka je cenný, pretože život je najdokonalejší tvor v prírode. Hm. A, a život človeka sa vyvíjal vyše 75 miliónov rokov hm. a naše srdcia denne naše srdcia denne bijú alebo buchnú vyše 100 tisíc krát ten organizmus je proste dokonalý, jak naše orgány proste fungujú mm. a málo si ten život proste vážime. Teraz som sa pozeral večerom a myslel som na teba, lebo sme mali mať interviu, a hovorím Filip je z Banskej Bystrice, tak 22-ročný človek popichal 15-ročné dievča, len tak. Išlo na skateboarde a v Banskej Bystrici človek ju pichol niekoľkokrát nožom chudiatko-devča. A to bol budúci doktor. Budúci doktor, svolenicím. ktorý má pomáhať ľuďom, neviem, čo sa v ňom proste odohralo, ale mm. tieto prípady sú na Slovensku bežné, mm. že muž zbije svoju ženu alebo zabije nebodaj, mm. je to veľmi časté. Alebo znásilní alebo dvaja chlapci z LGBTI komunity, ich zabil mladík. Začo? Za to, že sa tak narodili že to takto cítili, za to mali byť zabití, za to im bol zobratý život. Pre Boha. kam sme sa to dostali ako spoločnosť? Hmm. Vojna na Ukrajine proste je hrozné, mňa to trápi. My, keď sme nahrávali album, akurát som mal termíny na naspievanie, tak som stal za mikrofónom a akurát v tom čase bolo, bol bombardovaný a rozstrielaný Mariupol hmm. a Civilisti, ktorí sa skrývali v Mariupolskom divadle, matky, deti a civilisti, ktorí sa skrývali v Katakombách, činohrného divadla v Mariupole, divadlo bolo bombardované, proste spadlo, zosypalo sa na nich a oni boli pod tými ruinami a troskami. Ja keď som stal za mikrofónom v štúdiu, tak som myslel na týchto ľudí, ktorí boli vedomé, vlastne to bolo zhodené na civilistov a bolo ma ich nesmierne ľúto. Častokrát som sa nemohol ani v štúdiu sústrediť, lebo som myslel na tých ľudí, mhm. prišiel e, tretí deň. A hovorím si, spievam za mikrofónom a stále tí, tí ľudia sú tam už tri dní. Mhm. Potom tam už boli sedem dní pod tými ruinami v Mariupolskom divadle. A oni si preboha, kam sme sa to dostali v 21. storočí, aby zámerne boli ľudia proste ostreľovaní, zabíjani, sa paneláky, rodinné domy, jak som povedal, obyčajných ľudí, ktorí si to svojimi rukami vybudovali a, a spravili si proste domčeky a do toho strieľajú tanky? No to kam sme sa dostali? Chápem, ja viem o Ukrajine aj o Rusku veľmi veľa informácií. Viem, že aj Ukrajinci sa previnili. Hlavne východná Ukrajina, volinská tra tragédia, kedy majú narováši Ukrajinci Poliakov. Viem o tom. Banderovci banderovci tiež, banderovskej proste skupiny, tiež veľmi zlé počínanie. Ale keby sme sa každej krajine mali revanšovať za to, čo v minulosti sa previnila, a tých krajín, ktoré sa previnilo, je veľmi veľa na svete. Aj Slovensko sa previnilo. A keby sme mali teraz vlastne nejakým revanšizmom sa pomstovať týmto krajinám, tak kam by sme došli? Len k zbytočne premárneným životom a rozbitým krajinám, ku katastrofálnym vojnám. Takže mňa voj aj vojna na Ukrajine proste strašne mrzí. Mala by čím skôr skončiť. Čím skôr skončiť samozrejme je. podľa medzinárodných pravidel, pretože boli porušené všetky medzinárodné dohody o Ukrajine. Hm. To znamená, nie je tak, že <hým> Ukrajina dá, čo, čo si kto zažela vedenie z Ruska, myslím, že by to nebolo fér, však už vieme rok 2014, že prišli o Krym, uh -huh. išlo to ľahko. A nedopadlo to vôbec no. tak, ako chcú a Proste takto sa vo svete nemôže postupovať, že hoci kto hoci, hoci komu niečo zoberie. Uh -huh. Čo nám teraz zoberú juž Slovenska, že, že tu žijú Maďari, máme Te... sa radi, ja mám rád Maďarov, sú to moji susedia, ja bývam v bratislavskej štvrti, kde je mnoho Maďarov. Pracovití, zlatí ľudia, nič proti nemám. Ale nemôžeme zrazu si tieto medzinárodne dohodnuté e, územia a štáty, nemôžu sa proste len tak ľahko napadnúť. Mm. Ono sa, to, ono sa to, ja to aj často používam ako príklad, že keď, keď, si ľudia, aby si to nejak lepšie uvedomovali, čo sa tam asi dialo, že tak presne, že tak na juhu Slovenska žije veľa, veľa Maďarov a čo keby si teraz tí povedali, že sa chcú otrhnúť a pripojiť k Maďarsku a dostanú podporu ešte aj z Maďarska, tak niečo také sa tam vlastne začalo diať a okrem teda milión iných vecí, o ktorých aj vieme a o niektorých ešte ani nevieme. Na ne, ja, no. žiadne vojny už proste... Nemôžu byť, ja sa, sa to ja takto, sa v duši za to poviem tak obrazne, že modlím sa za to, aby uh -huh. neprišli už ďalšie vojny uh -huh. na žiadnom kontinente. Mňa strašne hnevala aj vojna v Sýrii. Ja som vlastne dva, dva alebo skoro tri roky som čítal o vojne v Sýrii. Chcel som vidieť, že čo sa tam proste všetko v tej Sýrii odohráva. Uh -huh. Je to proste katastrofa, jak tí ľudia tam tr trpeli a doteraz trpia. Nemajú domy, nemajú čo jesť, uh -huh. boli bombardovaní, keď bombardovali Alepo, Tiež sme niečo robili, myslel som na Alepo, ktoré bolo jedno nádherné starobilé mesto. No, staré, ne starobilé, možno nie až tak. A bolo bombardované, žiaľ, zase Rusmi. Rusmi bombardovali Alepo. A ľudia boli zasypaní v domoch. A, a, lekári bez hraníc operovali na chodníkoch mm. ľudí, ktorí... Nevyhn ktorým nevyhnutne zachraňovali životy. Uh -huh. uh, mám, mám k Syrii trošku vzťah, lebo keď som bol malý chlapec, tak uh, zo Sýrie k nám chodil jeden, ktorý, ro ktorý bol študent farmácie a môj otec ho učil na farmácii. Uh -huh. Volal sa Nazaret, tak ako sa volala tá moja obľbená roková kapela Nazaret. Chodil k nám tento Nazaret a sa so mnou kamarátili. Ja som mal 8, 9, 10 rokov, chodil k nám, bol strašne zlatý, sa so mnou rozprával, tak síce takou lámanou Slovenčinou, mm -hmm. ale tento Nazaret, Sirčan, mohol cestovať. Išiel mm -hmm. do Rakúska a on mi kúpil Beatles. Kúpil mi Beatles Help, platnu wow. a mi ju doniesol. A som ako dieťa mal strašne proste radosť. A on bol z tohto Alepa, ktoré bolo potom bombardované a vlastne úplne zničené. Takže mi je proste strašne smutno. A aj čo sa týka napríklad môj otec e, chodil niekedy aj do Ruska, do Moskvy, do Leningradu, ako farmaceut mali výmenné proste e, také stáže, mm -hmm. že on ako farmaceut išiel napríklad do Charkova, tam asi dvakrát bol v Charkove, to je ukrajinské mesto, mm -hmm. ale aj v Moskve, v Petrohrade. Ale v tom Charkove poviem, že on tam aj prednášal na Charkovskej univerzite, to je farmace v Týčeský mhm. a sa pamätám, jak môj otec sa pripravoval na to, vlastne sa učil celú prednášku v Ruštine, mhm. aby v Charkove mohol predniesť, robiť prednášky farmaceutom farmaceutom mladým a sa pamätám na to, že dostal napríklad hoviaci strojček od tých o tých ľudí, ktorí v Charkove boli farmaceuti, dostal horiací strojček a tam bolo napísané, že nášmu milému kamarátovi Jankovi Durindovi venujú farmaceuti z Charkovskej univerzity a všetko podpísané. No a Charkov bol tiež proste Prečo? napadnutý. Prečo horiací strojček? Neviem. No, <laughs> a, asi, bola... asi, asi mali nejaký vyderený no. model Ej, lebo bola a ka... tam to dali vyriť na to. Bola kauza, keď si Freddy Mercury nechal naraz fúzi, tak eh, napriek <laughs> koncertu mu vraj žiletky na pódium, že nech si to dá dole. <laughs> A potom išli turné v Južnej Amerike a tam samozrejme úplne iná móda a tam tie fúzy zase zapasovali, takže tam, tam, tam to išlo iné. mne je ľúto každého jedného mesta. Keby, keby sa bombardovala Moskva, je mi ľúto Moskvy. Keby sa bombardoval Varšava, hoci ktoré mesto, keby sa bombardovalo dneska, je mi to ľúto. Civilistov, ktorí za nič nemôžu. Pre boha. Kam sme to dospeli v 21. storočí? Maťo, uh... Sleduješ teda, očividne, veľa čítaš a e, sleduješ veľa správ. E, potom sa vlastne tie všetky témy, mm, ono to človeka vie aj, uh, ja napríklad som mega citlivý a ja si veľmi musím spravodajstvo dávkovať. Uh, ty si muzikant, takže predpokladám, že si úplne rovnako citlivý. Tak mi <tým> povedz, pravda, no som. tak, mi povedz, akým spôsobom sa, je tá tvorba sklade spôsob, ako sa s tým vysporiadávaš a je nejaká skladba na albume, ktorú povedzme si práve nahrával, keď si sa tieto veci dozvedal o Ukrajine? Pamätáš, ktorá vec to bola? Že môžeme si to my, aj sme, my sme, vlastne... Uh, presunuli všetky nahrávky do, do štúdia do sarede. Mm -hmm. to je štúdio Randall, kde som mm -hmm. potom pracoval s Jimmym Cymbalom ako mm -hmm. zvukovým majstrom. Pozdravujeme s Jimmy. Jimmy, veľmi pekne ti ďakujem za vynikajúci zvuk. Mm -hmm. Všetkým fanošikom sa to páči, že si spravil dobrý mm -hmm. zvuk na tublatánke uprostred chaosu. No a tam sme a presunuli Jimmy. všetky tie nahrávky k nemu a ja som vlastne už na hotové podklady potom začal naspievávať pesničky. Mm -hmm. Uh, Pamätáš si, ktorá to bola vtedy? Uh, Či to sa tak už... Na životoch všetkých záleží. Zrovna táto. Uh, uh -huh. Aj táto, ale potom uh, m, boli to aj rebel, dobrí priatelia a, a, a ma to proste trápilo, že ľudia Môže zomierajú, si... ale na celom svete. Samozrejme, mňa mrzia životy všade, kde sú vojny, alebo, uh -huh. alebo v zemetrasenia, strašné zemetrasenia v Turecku, ale to už sme mali po nahrávke. Uh, to napríklad pesnička na životoch všetkých záleží, ona sa vyvíjala ešte pred covidom mm -hmm. a ja som t už tu dneska povedal, že, že, že život a organizmus človeka je proste niečo tak krásne, dokonalé. Napríklad jediný, jedine život človeka, človek má druhú signálnu si sústavu, že vie mm -hmm. uh, myslieť, vie cítiť a vie cieľavedome tvoriť. Tá jeho proste práca je cieľavedomá a to nemá žiadny organizmus v prírode. Mm -hmm. Preto si ľudský život treba, treba proste vážiť. A my tu robíme kriminalitu, zabíjame sa, nevážime si jeden druhého. Je mi z toho častokrát smutno. A potom musíš rebelovať. Ako a potom musíš rebelovať. Pustíme si. Máte <laughs> no a to chcem na. povedať, že tá pesnička Na životoch všetkých záleží sa dotvorila potom, jak vypukla vojna na Ukrajine, tak som mm -hmm. chcel dať takú... takú... Taký, výkričník k tej skladbe a preto tá, tá skladba začína s sirénou a výbuchmi. uh mm -hmm. Výstrelmi z dela. Tu sme si už hrali, tak teraz som povedal, že dajme si toho rebela, čo si spomínal. A... Zaujímavé, že na mňa to pôsobí, že má taký, že normálne nupankový uh, feeling, že, že, v podstate ako ty... Profil si. Tí, tí, tí pankači so šiltovkami na skateboardoch, tak má to niečo také. A teraz, ak si, ak si zaregistroval, tak veľa, veľa slovenských hoperov reperov sa práve spája s týmito pankačmi. A prišlo to z Ameriky cez Machine Gun Kelly a podobne. Je niekto, alebo s ktorým reperom by si si ty vedel predstaviť spoluprácu? Neviem si to predstaviť ja, ale možno. <laughs> možno. Ono je to ťažké, lebo všetci nadávajú no. na môj vkus až príliš veľmi a častokrát zbytočne. Mm -hmm. Podľa mňa rap by nemal byť len nadávky. Mne niekedy ľúto, že rappery nemajú vo svojich textoch proste viac názorové, mm -hmm. názorové témy, v ktorých mm -hmm. by proste rozoberali určité proste témy. Mm, sú lebo, napríklad, že Boy mm, Wonder, alebo zo par, zo par ich, ich, je, ich jasné, je. je ich určite dosť, ale nie, nie väčšina. Uh -huh, uh -huh. A oni väčšinou svoj život rozoberú, že bol predtým na drogách a, a opisuje to, jak bol na drogách, jak trpel a jak všetko fakoval. Proste tam je taká póza trošku. Uh -huh. a ja si myslím, že rapperi by skôr mali mnohé témy proste rozobrať povedať a rebelovať. čo, sú, zase, že, že rockerské, čo, rockerské polzy, ako by ste ty definoval, že čo tak, akože asi love songy, nie? že stále, stále máme vytrhnuté srdce a potrebujeme... aj také tie klíše, no? tie formulky. Ja, ja, to nemám rád. keď, keď ja napríklad čítam anglické alebo americké texty, uh -huh. mnohé veľmi úspešné skladby, ktoré idú v rádiu a stali sa z nich hrozné hity, uh -huh. tak majú tak banálne a jednoduché a častokrát primitívne slovné spojenia uh -huh. a, a ten obsah textu je tak proste... Častokrát štrapný, uh -huh. že keby to počuli ľudia po slovensky v našich rádiách, tak už samotné rádio by podalo, že, že takúto pesničku s tak zlým textom by nehrali. Na, na, na slovo ako v rádiách je ďaleko prís, prísnejšie kritérium, čo sa týka uh -huh. textov ako na, na američanov, angličanov a ostatných, čo, čo bežne počujeme v rádiách. A ako to máte e, z pohľadu tohto, e, nový album, e, je tam nejaký potenciál, dostať sa s tým do slovenského éteru, lebo však Duro Topor povedal, že e, nebudem ho úplne citovať, tak budem parafrázovať kašľať na rádia. E, s tým, že ale ty si s Jožom Rážom pred nejakým časom vybehol s tému povinných kvót hrania Novej slovenskej hudby, e, že ako to vnímaš teraz z osupom, že čo sa zmenilo z tvojho e, pohľadu? Samozrejme. E, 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 ta téma ma veľmi zaujímala, keď uh -huh. keď na Slovensku sa hralo tak málo domácej tvorby, v rádiách sa bežne hralo 5-6 uh -huh. RTVS, vlastne Slovenské štátne rádio, hralo okolo 10 domácej produkcie uh -huh. a dokonca si do, dovolím tvrdiť, že aj menej, lebo som to nehal zrátať také dievčatá, že koľko hrajú, oni počúvali rádia a to bolo 8-9 uh -huh. v roku 2012. Uh -huh. 2011, Potom... 2012, proste strašne... Ale... Čo, čo, sme to za krajina, keď si nepodporujeme vlastnú kultúru? Keď nedáme Svekne... šancu aj našim proste muzikantom hlavne... a našim pesničkám? No... Môžeš? Áno, že hlavne však z ekonomického pohľadu však HDP tým pádom na cestantie mi vlastne vychádza e, zo slovenského eteru potom do zahraničia. Čiže ono to malo aj nejakú takúto logiku. Napríklad točne, boli, boli, tam tie akože veľmi sa okolo toho teda argumentovalo, že či to teda reálne pomôže a či zrovna zákonom dané je tá správna cesta. Nakoniec sa teda, e, že udial, a dopadlo to tak, že napríklad zrovna tie slovenské najväčšie rokové rádia e, požiadali o výnimku a argumentovali tým, že nevzniká dostatočne Myslíš kvalitná a rokové, rokové, a rokové, rádia. rokové Že nevzniká dostatočne kvalitná mladá produkcia alebo nová tvorba. A tým pádom vlastne. Čo z toho? Ako, ako, že ako nám to dopadlo? požiadali o vý, výnimku. Uh, Bol si čiasto, veľmi nahnevaný? Čiastočne alebo... to chápem, že o u, určitú výnimku teda mohli požiadať, ale keby sa s tým proste zaoberali poctivo, tak by ponachádzali toľko dobrých pesničiek, ktoré smrdia rokovosťou, mhm. že by zaplnili playlist rádia mhm. a kvalitne treba sa obľadnúť trošku aj do minulosti, koľko pesničiek tu proste bolo vytvorených a dajú sa považovať za rokové. Uh -huh. Napríklad? Uh, nebudem na teraz nikoho protežovať, uh -huh. nebudem hovoriť žiadne príklady, že by sa to malo proste hrať, uh -huh. ale keby som ja tieto playlisty spravil, nechcem si prihrávať polievku, tak by som uh -huh. ponachádzal strašne veľa dobrých skladeb, ktoré sú, po, by mohli byť považované za rokové a boli, boli, mali by parametre uh, kvalitného rádiového songu. Ja si myslím, že z toho nového albumu by to mohla byť tá dvojka, čo s tým urobíš. Čo vzhľadu na to, že ste uprednostili iné, tak možno ty ten potenciál v nej rádiovi nevidíš, ale mne sa zdá, že tie minimalistické gitary s veľa reverbom, tá ďurová basa, ktorá do, tohto do tých slov tak padla, že Norme má taký britský indie rockový vibe, že Norme si tak... myslím, že, že ak si môžeme pustiť dvojku teda. Ona je teda... tak zvláštne, uh, húpavá tá basa. Ona... Mm -hmm. Ma, udáva tam proste určitým spôsobom taký zvláštny puls, že to není len 4 štvrtiny ako bežne rokové e, pesničky idú, že ide na 4 štvrtiny. Je to síce v štvr, štvrťovém takte, ale tá basa tam udáva určitý taký zvláštny proste pocit a feeling k tej skladbe a, a uh -huh. to som rád, že, že si to tam docenil. Mne sa, sa zrovna, táto ma chytila, že na prvý šup, takže favorit, favorit bol jasný. No, aj textom aj, ja myslím, aj, že je, myslím, že celkom zaujímavé, že človek je dneska zmietaný svojim životom, pretože bežný človek má dneska na sebe naozaj veľkú ťaž, aby všetko ustal, aby všetko zvládol, ten, ten život človeka je dneska v podstate ťažký, aby si aj, aj deti uspokojil, aj ich nakrmil, aj rodinu nakrmil, uh -huh. aj v práci obstal a popri tom všetkom nedostal depresiu, uh -huh. aby si popri tom aj proste žil. Uh -huh. Mnohých ľudí sa môžu stať, môžu proste padnúť na dlažbu, keď toto všetko nevydržia. A, a, a to je v tomto refréne. To je práve ide ten refrén, počujem ho. Je to, je to zrovna tá téma, ktorá Chvíľu sa... Chvíľu chcem byť sám, to je v refréne, chvíľu chcem byť sám a vyrovnať sa so svojím životom tak, aby som to proste dokázal zvládať. To, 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 je takou pointou tej Toto, Tento text nevidím na buklet zrovna písal Martin Sarvaš, alebo, alebo Tento text mi napísala moja, moja manželka Mirka. Psychologička nakoniec vlastne. Ďakujeme veľmi pekne. Ona od malička píše texty a ja je autorkou skladeb, skladieb, mnohých skladieb. Mm -hmm. Od malička sa tým zaoberala, ona mala aj dievčenskú skupinu, ktorá jej spievala, hrala na gitaru, skladali si vlas, vlastné mm. pesničky, koncertovali a mali úspech. Ale potom sa presťahovala do Bratislavy, Z študovala sa. prvú vysokú školu, druhú, dokonca paralelne, mm -hmm. no a potom spoznala mňa <laughs> a, a už bolo po jej kapele. <laughs> ale nie, nie, že by som ju rozboril mm, tú nie, kapelu, pôjde. ale... Na, nakoniec on, ona začala sa venovať iným veciam. Nakoniec ona je tá, ktorá s tebou nakoniec skladá tie skladby. Uh, som sa chcel spýtať, že že Martin Sarváš na jednom textárskom workshope, lebo aj také už niečo robil a bol som zrovna tam, vravel, že, že nakoľko potrebuje textár poznať interpreta, ktorý tie texty bude spievať a Martin povedal, že nepotrebuje poznať vôbec, lebo práve to, že ho nepozná a iba ho vidí, tak vie si tak nejak predstaviť, že, že čo by od toho človeka mohol akože očakávať. A teraz, e, vlastne ti písa, ale Martin ťa pozná excelentne. Myslím, že tvoja žena ešte viac. Na, nakoľko sa aj ty v tých skladbách na, dobre, t v tejto dvojke napríklad rieši sa aj tak možno pochybnosť o vlastnej autenticite že, že vieš sa s tým sadožniť so do tej miery, že aj ty si bol niekedy tlačený do, do toho, do nejakých miest, alebo v ktorých si sa necítil vôbec doma a pochybal si, že či ešte vlastne na to máš a vlastne, že či si dobrý otec, či si ešte dobrý spevák, či si dobrý gitarista, že sú to témy, ktoré ona na tebe sleduje a potom ti ich dáva do alebo ty sa nejak s tým stotožňuješ potom? Uh, Ako to máte? Um, moja manželka robí texty väčšinou tak, že, že pesničku, robí to už v podstate na hotové pesničky, na hotovú melódiu, uh -huh že tie pesničky veľakrát proste počúva, nasáva ich do seba uh -huh. a chce, aby tá nálada z tej pesničky sa premietla aj do toho textu. Aby ten text nebol ne o niečom úplne inom, ako je nálada tej pesničky. Uh -huh. Ja viedem, jak má ona doma nasadené sluchatka a tú pesničku počúva už x krát uh -huh. a až, až jej vlastne nejakým spôsobom dojde aj pointa tej, toho textu, že čo by tam v tej pesničke malo byť obsiahnuté. Mm -hmm. Aké výrazové prostriedky, aké spojenia a aká téma textu. Mm -hmm. To je výhoda, že ona, Mirka mi ne, nikdy neponúkne zlý text. Ona mi častokrát teda ponúkne text, ktorý ja hovorím, ten je už 100% nechaj ho tak, idem ho naspievať. Ona nie, nie, ešte mm -hmm. ho musíme zlepšiť, ešte to není ono. Alebo ona je veľký pedant. Mm -hmm. U nej je taká výhoda, že ona mi zlý produkt nikdy neponúkne, mhm. musím to povedať o svojej manželke, že mhm. naozaj mi ponúka kvalitu, aspoň ja to tak cítim ako kvalitu, A... ak, lebo ona je pedant, aj čo sa týka autorstva pesničiek, robí veci, ona má nasiaknutú proste melodiku, mhm. ona nepustí pesničku, aj keď ju my, dajme tomu, dvaja robíme, že ona hrá na klavíri, ja hrám gitaru, spolu tvarujeme nejakú pesničku, pre, prechádzame určitými akordickými spojeniami mm -hmm. a spolu ju melodizujeme. Nepustí nejakú pesničku, ktorá by nemala proste výraznú slohu, predrefrén, refrén, výbušný refrén, mm -hmm. aby tá pesnička bola silná. Ona to proste, proste presne tak cíti, jak ja. A to je výhoda, že sme spolu doma a môžeme kedykoľvek spolu tvoriť, môžeme sa rozprávať o muzike, máme radi obidvaja rokovú muziku a môžeme aj komponovať spolu. Je to úžasné. Môžeme aj... Moja manželka je veľký je kritik, je mňa. Uh -huh, uh -huh. ja. mňa. Ona je kritika aj dajme tomu, príde na koncert a povie, no, ale toto sa mi nepačilo, jak si to mali zmixované. Uh -huh. Nepočula som dobré na, napríklad gitaru, že ten zvukár by to mal spraviť lepšie. Potom hovorí náš mu zvukárovi, s ktorým je kamarátka inač, mm -hmm. a on hovorí, že bola tam strašne zlá akustika, že nedala mm -hmm. sa tá gitara namixovať tak, aby znela čo najlepšie, prirodzene a tak ďalej. Štiplavo. No, štiplavo, ale keď je zase otrávne štiplava, to tiež mm -hmm. není dobré. Mm -hmm. Zvuk, však bol si na milión kapiel aj proste svetového mena a... a videl si koncerty a nakoniec odchádzaš častokrát sklamaný. Ja mm. som bol na mm. x kapelách prvolígových, svetových a odkázal mm. som zvukovo z zvukovo sklamaný. No ten Korn a... napríklad bol presne Korn... taký, že, že to bola iba taká no. salva basy do mňa a vlastne sa neviedel, čo sa deje. Moja kúč. milovaná kapela Iron Maiden na zimnom a... štadióne v Bratislave, mm. Katastrofa. Zlý zvuk, zlý, no samozrejme to je aj zimného stadiona, ale mm, mm. tam som nepočul nič a, a ešte Bruce Dickinson chudáčisko mal odidené hlasivky. Mm. A, ale žiaľ, on to Preko... má, má často. Aj... Je to pán spevák, Bruce Dickinson už nie. je pán spevák. Už, Už nie, lebo prekonal rakovinu. Tohto, viem, a že viem. potom si tú techniku musel celú odznova, celú vybudovať a že Chodičísko. teraz spieva a úplne... že milujem akože Bruce Dickinson, to je spieva, speva, ktorého proste mám rada aké výkony on proste dáva hlavne na, na na albumoch. Mm -hmm. Na koncertoch ja som videl 5 krát a 1 až 4 krát mal odidené hlasivky, mm -hmm. čo ma hrozne mrzelo, videl som ho aj v Doningtone, aj v Redingu, aj v Budapešti, aj v Bratislave a ešte niekde na nejakom festivale mm -hmm. a vždycky ma mrzelo, že on to asi prekysli čistými hlasivkami. Bruce Dickinson, lebo mm -hmm. Iron Maiden má veľa koncertov, jeden deň je na Slovensku, druhý deň v Brazílii, tak sa aj nečudujem proste, že mm -hmm. tie hlasivky. hlasívky. Uh, hovoril si o tom, ako, uh, ako teda tvoja žena je psychologička a uh, zároveň si ja hovoril o tom, ako tých tvojich všetkých kamarátov postrhávali rôzne uh, depresie a možno aj k drogám a jedno s druhým. Chcem sa ťa... Neviem, či to je dobrá a zlá téma, ale tak ešte možno by som chcel otvoriť, že v roku 2003 tvoj spoluhráč Dodo Dubán spáchal samovraždu po rozvode, lebo trpel depresiami, že je... Nie po rozvode, po rozchode. Po rozchode, aha, pardon. Po rozchode s priateľkou. Ale 6 rokov spolu boli, že už to bol taký pevný dlhší vzťah. Uh, je toto téma uh, je, teda téma psychického zdravia tiež na tom albume nejakým spôsobom zastúpená, že uh, ty so ženou sa tomu venujete, rozprávate sa s dcerami, možno teraz uh, s dcerou a teda... My sa tomu veľa venujeme, no. psychickému zdraviu, nehovorím, že na albume uh -huh. sú, sú obsiahnuté tieto témy, uh -huh. ináč Dodo Dubán bude mať 20. výročie od úmrtia, uh -huh. od toho smutného dňa, kedy... Žiaľ, si sám zobral život. Bude to vlastne v tomto, v tomto mesiaci, v apríli. Do konca. Bude to jeho proste smutné výročie a my častokrát myslíme na Doda a spomíname na všetky tie mm -hmm. veselé príhody, ktoré sme s ním mali a tie príhody boli perfektné. Mm -hmm. Dodo bol Dodo, takéto vína oveľa lepšie, <laughs> robil doma s otcom. Naozaj. On bol farmár dole na juhu Slovenska v Bátorových Kosychách. Mm -hmm. Si žili, pestovali zeleninu, aj ovocie. Vždycky nám to nosil na skúšky. Zeleninu sme mali zrazu vždycky na skúšky, nemuseli sme kupovať. <laughs> <laughs> mohli sme si návariť polievku z dodových súrovín. A dodo bol proste parťák, s ktorým vždycky sme sa mohli o všetkých témach baviť. Mm -hmm. A všetky príhody spomíname, ako napríklad sme Raz v Čechách po koncerte sedeli na hotelovej izbe, pili sme nejaké dodové víno, ktoré zobral plnú tašku, tak sme boli pod parou a v dobrej nálade. Pozerali sme televízor a Dodovi sa stále niečo nepačilo v televízii. Bol tam nejaká, nejaká relácia s nejakými hudobnými skupinami, že vystupovali a tie piesničky sa mu nepačili, ani tí interpreti. On, on mal takú šiltovku na sebe a vždycky, keď sa mu niečo nepáčilo, preč. <sík> a hodil tú šiltovku pod televízore. To na to často s Durom Toporom spomíname, bolo to strašne milé. Uh -huh. uh, napriek tomu, že vtedy ste hrali vo štvorici, teraz stále hráte v tej trojici kde sa fakt asi nemôžeš že vôbec ulievať. sa. No, to teda vôbec. Uh, a a ani, ani si neviem predstaviť, že že vy si ani nepúštite sample, alebo že by ste si... či buštete, aspoň máte v nejakých skladbách. Dneska, keď vidím všetky, všetky kapely, rokovi, všetky kapely hrajú v podstate ako keby tým pádom už spolo playbacku, lebo si uh -huh. púšťajú počas koncertu uh -huh. sample a pomáhajú uh -huh. si rôznymi uh -huh. ďalšími gitarami, syntetizátormi, klávesami, vokálmi a tak ďalej. Uh -huh. Tu blatanka ide naživo trio a ideme naživo poctivo, to, čo hráme, to aj počuješ. Uh -huh. Dneska, keď zoberiem aj rockové kapely... Pridané množstvo sempl, už nevieš, či, je, či hrajú naživo, naživo alebo nie. A mm -hmm. mnohí ľudia, ktorí hrajú dneska, to sme sa minule bavili, nechcem to nabonzovať, ale viem, že prebehli nejaké veľké koncerty v o arene. aréne mm -hmm. a celý koncert tam bol na playback, no na playback pre O2 arenu, celý koncert, no hodina a no. po sa mi zdá pod, podraz na ľudí. No bola uh, zrovna taká, ja neviem, tak, tak, poviem to ja, však bola kauza, že Palo Habera si púšťal, že ako keby vlastne celý svoj, že on vlastne spieval duplu a tým pádom pod, pod tým ako keby mal. No robí sa, to, robí sa, to, už všade, ale vy napriek tomu všetkému tomu to odolávate a proste to nie, pre teba to nie je... Tak. <laughs> <laughs> ľudia nemajú radi podvody, proste... Mm -mm. Majú podľa mňa celkom vyvinutý bullshit radar, oni vedia. Oni, aj keď to nevedia možno pomenovať, tak oni vedia. Ono iné je, keď niekde musíš hrať na playback. Prídeš do televízie uh -huh. a, a tam a proste není tá technika. Ozaj. Veliké, aj vám sa stalo, Veľké, Áno, stalo sa nám mm. na fotbalovom štadióne na Slovane. No, no. vlastne tam oživili nejaké reproduktory, ktoré boli ďaleko a sme sa nepočuli. Ja som síce spieval ešte do podkladu, akože aj živý spieval, ale to mm -hmm. sa proste nedalo. Ja som počul ozvenu, mm -hmm. približne 1,5 sekundovú, ktorá sa mi vracala, celé mm -hmm. to bolo... Uh, proste sa tam nedalo do toho spievať, lebo neboli, na zemi neboli odposluchy, uh, museli sme ísť minimálne na pol playback, mm -hmm. takže sme tam bojovali. No a dopadlo to tak, Ake, jak dopadlo, že nás všetci skritizovali, že, ako, že to bolo zlé. Ako čo kraj, aj bolo zlé. Aká krajina taký super bol. No. <laughs> uh, ako prijímaš kritiku, že, že, že akože ja ťa te teraz nechcem že z teba vyťahovať nejaké, ja neviem, že, že, že sú rozhodnutia, ktoré možno za tých 40 rokov, že aj lutuješ, lebo vieme, čo sa podarilo, ale... No, ako ty sa na seba pozeráš, že aké si ty nastavuješ zrkadlo, že čo si myslíš, že nebolo dobré rozhodnutie, že niekedy ste, ja neviem, že mm, žánrovo ste trošku ö, sa hýbali viac k popu, teraz ste zase absolútni, že heavy metal, aj keď teda no, sú tam aj pop... no no no, no áno, je to, ale sú tam je to samozrejme tak? aj balády a love songy, čo ty vnímaš za tú kariéru, že čo by si možno spravil inak? že prešla. Určite, určite toho je veľa. Napríklad mi chýbajú dva albumy za to hluché obdobie od roku 2010, kedy sme vydali posledný uh, sériový album, dneska už predposledný Svet v ohrození a teraz sme v roku 2013 vydali uh, uprostred chaosu. Uh -huh. Tam by chýbajú ešte, aby sme v tom období vydali dva albumy. Uh -huh. Ale jak som povedal, deti boli malé, operácie dve, potom problém s plúcami, dva uh -huh. roky infúzie. Uh, aby som sa dal do poriadku, lebo ako spevák potrebujem mať dobré plúca. No, jasne, jasne. no a preto som sa aj toho covidu proste bál. Radšej som sa dal očkovať, radšej som nosil aj rúško, aj som ho, to rúško odporúčal, keďže veľa ľudí zomrelo na covid. Mm -hmm, mm -hmm. V Indii, som pozoroval, bolo 27 km aut a tam boli ľudia, v tých autách čakali na kyslík v Indii, žiaľ nie, na všetkých sa ušlo a, a ľudia v Indii proste zomierali. Mm -hmm. Pretože nedostali kyslík a oni sa zadusili. Kašlali mm -hmm. z covidu a potom ich chudáko pálili v parkoch. Tam normálne nemali to, kde, kde proste kremačne spraviť pohreb. Ale, tak tak in, in... ľudí tam pálili v parkoch. Takže pre všetkých tých, ktorí neveria doteraz covidu, aj takáto strašná situácia bola. Napríklad v Indii a mnohých ďalších mm -hmm. krajinách. No to, to si myslím, že o prešlapoch uh, celého sveta v v tomto období by sme sa vedeli baviť ešte dlhé, dlhé hodiny, uh, ale skôr ma teda zaujíma, že, že tvoj pohľad na vec, že, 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 čo by si možno poradil ty Martinovi Durindovi 20 rokov mladšiemu, že... Aha. Že čo, Chlapče, že čo... Mákej, mákej, delej, prasuj poctivo a lepšie. Uh, máš pocit, že si sa flákal uh, uh, niekedy? Mm, mm. Neflakal som sa. Robili sme, robili sme to poctivo. Aj koncerty, aj nahrávky sme sa vždy snažili spraviť tak, aby albumy boli dobré, aby nemali žiadnu vatu v sebe. Mm -hmm. Ja to neznášam, keď si kúpim nejaký album, CD a počujem tam dve dobré pesničky a ostatok je nejaká hudobná výplň, ktorá je nudná. Mm -hmm. Nikdy som proste na album nezaradil niečo, o čom som pochyboval. A z, Ale z samozrejme, mnoho, mnoho vecí by som možno dneska spravil s dospelejším mozgom, mm -hmm. predsa len dneska ten mozog môj je ešte kritickejší mm -hmm. a mnohé veci sa za, za tých 61 rokov aj naučil, čo, čo mám, takže všetko, čo už proste aj viem, iné, mm -hmm. ako som vedel pred 20 alebo 30 rokmi. Mm -hmm. No rokmi. Skolky mm. z z skladieb ste napríklad že vyberali na tento album? Je tam 15 vecí však, 15 áno. Tento, tento album sme vyberali z 18 skladieb. Mm -hmm. Na albume je 15 skladieb. Malo ktorý album má 15 skladieb. Tri skladby moje sme vyhodili nepačili sa mi. Seba reflexia. seba reflexia musí byť. A ešte keď žena hovorí, no snad nejdeš toto dať na, na album. Moja žena hovorí, no snad túto skladbu nejdeš na, na album. To je A ja hovorím, nie. A, A nie, sa samozrejme by sa mu nedal aj bez, bez toho, že žena mi povedala, že nedávaj to. A keď tvoríci teraz ako keby viac s tou ženou, tak ako na to reagujú chalani, že, že ty donedeš vlastne tam skúšobňu s tým, že s manželkou sme spravili a teraz sa ideme nahádzovať, aranžovať a ďalej riešiť? Áno, moja manželka nikdy nechcela písať pre tú blatanku, aj keď uh -huh. tú, tú blatanku má rada od malička, uh -huh. lebo tú blatanku považuje za chlapskú kapelu uh -huh. a nikdy nechcela vlastne tam, tam proste vkročiť ako žena, autorka, uh -huh. A je to moja zásluha, pretože ju považujem za kvalitnú autorku, tak som povedal, že aby niektoré pesničky, ktoré má, alebo ktoré spolu robíme, aby sme zaradili na album tu Blatanky, nikdy to ona proste nechcela. Je to, je to moja zásluha, mm -hmm. že poviem, že poď, daj mi tieto pesničky, buď taká zláta. A ona, nie, nechcem sa do toho montovať, budete mať hoxy, Lebo muži na Slovensku sú strašne Strašne radi sa vyvršia, keď niečo proste radi, robí žena a nie, niečo proste urobí žena uh, nejakú ženskú si. prácu, tak oni radi potom zo svojich izbičiek píšu na počítače a robia všelijaké kritiky. Zrazu každý z nich je odborník a každý skritizuje hoci čo, hoci akú pasáž, hoci aký text, hoci akú skladbu uh, a veľmi odvážne a tvrdo. Ja by som odporúčal týmto veľkým kritikom, častokrát sú to aj muzikanti, by si neveril, lebo tá konkurencia, superivosť v muzike je asi dosť veľká, že mnohokrát možno aj muzikanti to píšu, že toto není dobré, to by som tam nedával, alebo prečo to robila žena, vieš, lebo žena je stále určitým spôsobom na Slovensku diskriminovaná, není tu rovnoprávnosť mužov a žien. Tak by som odporúčal týmto, keď už sú to muzikanti a kritici nech oni napíšu niečo aspoň rovnocené, mm -hmm. niečo lepšie. Nech sa ukážu a nech napíšu niečo lepšie. Ja im pôjdem prvý pogratulovať, lebo ja som vďačný dneska za každú jednu dobrú pesničku, za každý jeden dobrý muzikantský. výkon. Napríklad na Slovensku máme veľmi veľa dobrých muzikantov. Gitaristov, basgitaristov, mm. bubeníkov máme fantastických, klávesákov, klaviristov, dýchy a tak ďalej. Jedine, čo mi na Slovensku chýba, že títo muzikanti nemajú dobrú produkciu. Nevedia vytvoriť proste pesničky, mm -hmm. tak aby proste boli dobré. Samozrejme, niektorí, niektorí to dokážu a vytvoria dobré pesničky, ale sú v menšine mm -hmm. a to ma tak mrzí. Samozrejme. Ale aj v Anglicku je kríza. Eric Clapton prednedávnom povedal, že u nás v Anglicku nikto nedokáže vytvoriť poriadnu pesničku. To povedal Eric Clapton. U nás v Angličku nikto nedokáže vytvoriť dobrú pesničku. No. Zrovna v Anglicku by som to nepovedal. No, tam, v meke, v -e štú... v podstate najlepšej muziky, no, tej to popovej alebo rokovej alebo aj Hej, iných žánov. Teda. Ale ma... je to tak, no. Veľmi ma teší, že si nač odkryl tieto karty, že teda, že akým spôsobom sa vlastne žena cez tú blatanku, dostáva do etéru. A, a, lebo podľa mňa o tom stále nikto nevie. Te, te, teraz uvidíme, čo sa začne diať za tými počítačmi. Áno, áno, áno. Ľudia Keď... sa začnú vyvršovať. No, no, no. A to, a, a... To iba, to už podľa mňa za tie roky zvládaš že mm, úplne právo. Ale roči, ja som si istý, že nevýšiť, ale skôr za sa... kvalitu sa nebudem hambiť, či to spraví Jasné. moja žena, alebo akákoľvek žena, alebo či to spraví hoci ktorý človek z rôzneho po povolania. Mm. Poviem príklad, či, či to spraví nejaký upratovač, alebo nejaký, čo čistí potrubia, je mi to jedno. Keď niekto napíše raz kvalitu tak budem spolupracovať aj s takým človekom, čo robí úplne niečo iné, aké mm -hmm. dokáže spraviť dobrý text, dobrú hudbu. Budem rád, keď takého nájdem a budem s ním s radosťou spolupracovať. Je to teoreticky výzva, že posielajte nám skladby. <laughs> a ak budú dobré, tak ja sa im Mere, začnem rávnu. venovať. Hej, <laughs> dobre, jasné. Dobre, dobre. Dobre. dobre, Není problém. Takto sa chytíme aj my určite. Uh, od tých počítačových hejtov, keď som pozeral tie skladby, tak e, ľudia stále a dokola a toto je niečo, čo by som ešte chcel, aby sa k tomu vyjadril, <laughs> v podstate k záveru podcastu, e, stále spomínajú s tou nostalgiou na tú takú svetú trojicu, že ty, Paľo a Duro Černý a stále všetci očakávajú, že no už teraz to nie je možné, lebo Duro Černý e, už, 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 už teda nie je medzi nami, bohužiaľ, ale stále ako keď spomínajú na to Mňa by zaujímalo hlavne, ako toto vnímal, lebo už 20 rokov hráte vlastne v tejto istej trojici. Teda Petr Šloser, Diuro to pravda, ty? Áno, áno, hráme. A stále, je to, to stále a stále to niekto vyťahuje aj po 20 rokoch. Povedz mi, ako na toto reaguje, pozme, že práve ten Diuro to Peter? Petr. ako to vnímajú? Uh, tak oni to, oni, oni, oni to Proste tí, tí ľudia, ktorí na nás vyrastali, majú v sebe proste ten sentiment. Oni v tom období, keď, keď som hral s Pálom Horvátom a s Jurom Černým, keď vznikla Tublatanka, robili sme prvý album, potom skúsime to cez vesmír, Žeravé znamenie osudu, nebo Pekloraj, Koledy, hmm. tak oni vtedy boli mladí a vtedy to najviac prijímali, nasávali a chodili na koncerty a najviac si tú Tublatanku práve v tomto čase osvojili a oblúbili, mm -hmm. preto ich to dneska už proste nepustí. Dnesko by som mi mohol ponúknuť kvalitu aj inú, lepšiu a aj tak by vždy sa vracali späť do tej minulosti, čo je prirodzené pre človeka, mm -hmm. preto, preto mnoho tých, hlavne tých star, starých fanúšikov sa prikláňa, že, že, že tá stará tublatanka, ktorá bola v 80. rokoch, v roku 93 a 4 vlastne sa zmenila, zostava. Preto je to pre nich to najsrdcovejšie. Hm. Chcel by si ty vybrať. Ale rači... Duro, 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 duro Topor s Šloserom sú s týmto úplne, úplne košer. Úplne OK, že, že chápu to, že mnohí fanúšikovia majú radi proste tú starú zostavu. Nakoniec oni sami asi aj tú zostavu navštevovali na koncertoch a počúvali. Áno, áno, Topor, aj Peťo Slosar boli na tú blatanke veľmi veľakrát a mali radi mm -hmm. vlastne tú prvotnú tú blatanku tiež triu, čo sme hrali a mali to radi. No, es... tak ja som bol smutný, keď keď Horvat v 93. odišiel, ja som plakal a Palovi som hovoril, aby neodchádzal zo skupiny, mm -hmm. že by som chcel pokračovať práve v tejto zostave v triu s Palom a s ďurom. Potom ďuro mal dlhodobo zdravotné problémy. Mm. No a potom, potom proste Duro kvôli zdravotným e, problémom odišiel z Tublatanky, Duro mm -hmm. e, Mal takú pauzu a potom už z, Tublatanka hrala s iným Bubenikom, s Martinom Muherčikom. Duro prijal účasť v kapele Slobodná Európa, v ktorej hral dosť veľa rokov mm -hmm. a žiaľ pred niekoľkými rokmi nás Duro opustil. Čes pamiatky. čas pamiatky. Uh, chcel by si nejakú skladbu možno ešte mu venovať, alebo tak celkové pustiť, že niečo, čo ty máš z tohto najradšej, z toho nového albumu, čo uh, ešte ne, neznal. My sme spravili aj na pamiatku duračerného aj Doda Dubána, sme spravili dve, dve skladby. Uh -huh. Pre Doda Dubana sme spravili piesen pre Doda uh -huh. a pre Dura sme spravili Šlabikár, Šlabikár 11 kde sme spravili aj videoklip, taký spomienkový, na Dura Černého a tá pesnička patrí len jemu. Tá skladba ale nie je na dvom albume. Na... Nie je, myslím, že nie je ešte na žiadnom albume. Uh -huh. Tu ste prečo nedali tým pádom? Uh, Teraz bol novinkový album len so samými novými Aha, pesničkami, okay. tá pesnička pre Dura Černého bola urobená v podstate tesne po jeho umr umrti. Tak, uh, tak ktorá skladba? z tých 15 je taká, že neznie ako tu blatanka. Z tých 15, že neznie ako tu blatanka? Uh -huh. Ja mám svoj typ, ale že ako to ty vidíš. Uh, podľa mňa posledná, ktorú, Aha. ktorú, yes. ktorú, ktorú zložil Ďuro Topor Aha. a tá pesnička, už keď sme ju vlastne v stúdiu skúšali a tvarovali, tak ja som hovoril, že to je taký severský rok a Đuro, už dávno hovoril, no toto je skladba taký severský rok. Keď zhrájú ja tie, tie severské uh, kapely rokové, má ona taký schladný, ah, gotický. chladný, mierne gotický ej. smrad. Ej, ej, ej. <laughs> dobre, dobre. Tak to si ešte dajme. Ako ste sa cítil v tejto polohe, keď ste toto nahrávali? Uh, text mi veľmi sadol do úst. Mm -hmm. Text je, veľ, veľmi, je v spojení s tou skladbou, presne vystihol tú náladu. O dievčati nevernom, ktoré hľadol, hľadá samo seba a, a strašne dobre sa mi tá pesnička spievala v štúdiu. T to je pesnička, ktorá mi najviac sadla, čo sa týka spevu. To mi išlo mm -hmm. úplne hladko, jak po masle. To má bola taký, slanina. Má taký, <laughs> má taký muzikálový trošku prejav, v ktorom sa ty možno aj cítiš, že takúto drámu tak vieš vytiahnuť. Je, je, než... je dosť dramatická tá pesnička a mení nálady. Najprv je teraz taká pohodová, jemná nálada, sa to vyvíja, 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 a teraz to vybuchne. Ináč krásne, že ja keď som chodila na spev, tak učiteľka spev mi vravala, keď som bol pod tónom, že aby som dvíhal pod nebie tak, že ako Martin Durinda, s úsmevom. A že naozaj, poď sa si púšťať na nejaké vaše sklavity, stále znieš, ako keby si spieval, vieš? A, a, a to, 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 to by som rád k tomu dospel, a veľ, akože častokrát som niektoré pesničky, ktoré si to vyžadujú, mm -hmm. som sa snažil spievať, že aby som tam mal taký ako keby mierny úsmev, mm -hmm. alebo úsmev, ťažko sa tam e, do pesničky úplne ten úsmev dá vsadiť, aby ho, aby ho bolo počuť, mm -hmm. ale, najlepšie, ale a najlepšie sa mi zdá, že počuť na pesničke Roxen od Polisu, že že Sting to spieval ako keby mal ús, úsmev. Tam v jednej pasáži sa mi zdá normálne ako Sting, keby mal úsmev. Je. Vypočuj si roxen od Polis. Dobre. Vykonám. Máte ďakujem ešte raz, že si prišiel, že si zdieľal aj svoj pohľad na svet, aj že si zaspomínal, aj teda že si nás pustil do kuchyne tublatanky a povedal nám ako sa toto všetko vlastne deje. Uh... No ja ti ďakujem. Veľmi pekne ďakujem za vaše pozvanie. Ďakujem ti, Filip, že si to pekne pripravil. Papier je tučný, <laughs> poctivo napísaný, napísaný otázky. Zo všetkých hostí najviac, zravím. <laughs> Škoda, že som sa nestačil na ne pripraviť. Dúfam, že odpovede boli, že, že budeš spokojný s nimi. Myslím, Nemal že som že... čas, lebo mám strašne veľa aktivít, ale Hej. na budúce sa pripravím na to. Ja verím, že na ešte raz zavítaš. Tak na zdravie, lúčime sa. Ahoj. Ahoj.